Po dvoch rokoch nútenej prestávky sa v rámci športových podujatí v Čadci dostali k slovu opäť aj nadšenci plávania. Piatok 9. decembra o 8. hodine ráno odštartoval v mestskej plavárni 5. ročník plaveckej 24-hodinovej štafety. O jeho slávnostné zahájenie sa postarala zástupkyňa primátora Anna Belousovová. Dúfam, že po tých dvoch rokoch covidu, kedy bola prestávka, že sa prekoná rekord, že to vytiahneme aspoň tých 1001 účastníkov a možno o kilometer aj ten rekord v kilometroch, no, že zaplávame niekde ďalej ako naposledy. Pravidelnými účastníkmi štafety sú aj žiaci základných škôl a nechýbali ani tento rok. O prvé zaplávané kilometre sa zaslúžila aj základná škola Pod Závoz. Dievčatá, tak prečo ste sa rozhodli zapojiť do plaveckej štafety? Baví ma plávanie a rada tu chodím plávať. Aj mňa veľmi baví plávanie. Je to živel, voda, proste tam sa cítim dobre. Takže rada plávam. No a koľko ste sa rozhodli zaplávať kilometrov na tejto štafete? Kilometr a pol alebo 2 kilometre, podľa toho, ako sa mi bude chcieť. No, tak kilometer alebo kilometer aj pol. Ja 2 kilometre. V bazene sme našli aj skúsených borcov, ktorí nemajú problém zaplávať aj niekoľko desiatok kilometrov. Jedným z nich bol aj Alex Maták. Chcem dať 40 kilometrov. Uvidíme, ako to pôjde. Prišiel som si tu hlavne zaplávať, tak uvidíme. Koľko máš zatiaľ zaplávaných kilometrov? Zatiaľ mám zaplávaných 12 kilometrov. Energiu zatiaľ máš, vládzeš? A už je to tak na hrane, ale dá sa to. Podujatie má aj svojich skalných účastníkov, medzi ktorých sa radí aj fyzioterapeut slovenskej reprezentácie žien v hádzanej, Kristián. Aj on chcel zaplávať viac ako naposledy. Tak, prvý rok sa mi podarilo 5 kilometrov, naposledy som mal 8, tak teraz uvidím, že aspoň tých 8, alebo možno okolo tých 9, uvidím, ako sa mi to podarí. Na čo sa zatiaľ cítiš po niekoľkých hodinách štafety? Tak prvé kolo mám 4,5, chcel som 5, len sa to už troška zaplnilo a už sa tam trocha ťažšie plávalo, tak 4,5 stačí, dám pauzu a uvidím, večer ešte prídem raz, tak uvidím, čo to pôjde. Z hodiny na hodinu sa počet zaplávaných kilometrov postupne navyšoval. Snaha o prekonanie rekordu ale nebola hlavným cieľom organizátorov. Skôr sú tie očakávania postavené na tom, aby tam prišlo čo najviac ľudí a ako tie rekordy ako sú síce pekné, ale naozaj nestojí to na tom. Takže budeme sa tešiť, keď nám príde naozaj veľké množstvo účastníkov a nech si zaplávajú tak na dobrý pocit. Suma sumárum. Alexovi sa podarilo zaplávať 32 000 metrov a Kristiánovi 8 000. Absolútnym víťazom sa stal Miroslav Kula, ktorý zaplával 43 000 metrov. Viac ako 200 plavcov spoločne zaplávalo krásnych 669 050 metrov. Na záver ďakujeme organizátorom Mestskej plavárni Čadca, Mestu Čadca a Centru voľného času Čadca za vynikajúcu organizáciu. Vidíme sa opäť o rok.